Karol Odilon. Dnes som si pre vás pripravil príbeh od Márie Haštovej Záružlie. Počúvajte dobre, na konci sa vás pýtam dve otázky. Mária Haštová, Záružlie. Poznáte kvety, čo rastú na močiaroch a žiaria ako slniečka? Je to záružlie. Chcela som si natrhať záružlie do vázy, aby malé slniečka pomarančovej farby žiarili v izbe na stole. Aby sa na mňa usmievali aj večer, keď už slnko zájde. Aby mi bolo stále veselo a milo. Vrodila som sa po močiari a premočila som si celé topánky. Skoro po kolená som sa prepadávala do riedkého bahna. Záružlie sa na mňa usmievalo. Doma som dala kvety do vázy s vodou. O chvíľu boli zvednuté. Viseli dolu hlavou, už sa neusmievali. A vo váze nebolo ani kvapky vody. Kam sa podela? Kvety ju vypili. Nalialo a vnúli vody. Aj tu vypili. To sú ale pijani. Usmievajú sa iba dovtedy, kým majú čo piť. Pijú. Veľa vody popijú. A predsa nevypijú všetku vodu z močiara. Keby ich nebolo, možno by bolo močiarov oveľa viacej.